No, čaute pri druhom let's play z hry Shake and Fidget. Teraz je 16:43. Dáme si to spolu. Čakajte. To sú dve dobré veci. Kus drahé. My by sme mohli zobrať straviť zručnosť. Kde som niečinku Beja na môj vkus. Mám tam si to tento lik a skúsime pedimko. Tak to som trošku, ktoré si určite nedáme, nevadí. Myslím tu nejaké toto je celkom dobré. 49 zručnosť. To si beriem. No, tu máme nášho Boskiller 1, 2, 3 na jedničke slovenskom. Máme tu celkom dobré veľký, takže to som sa ešte pozerala na tým, čo máme. Čo som bola, nepamätám si tu. No, trošku si lepším staty. Mrzne. Trošku. Ináč ráno som dal tú pedlemko, takže už som na 7, ktoré to nedám. Ale mám ono väčšiu túto silu dosť. Nedám. Tak, no a tu je na S27, máme tu Exis Lukostrelec. Tak tu som sa ešte nepozeral. Nie. Tá inteligencia, to tam bolo. Zručnosť 20. Zberiem, počkaj, si to pozriem. Zručnosť 20. Dobre. Zručnosť 20. Máme toto písanie. Táto vymením, keď budem mať peniaze, keby som náhodou mal. A tento by už mohol padnúť. Like! Za to dajte like! Takže máme... A čo? Žiadne peniaze, ale super epic. Super epic. A máme epic v 11. roku. Takže to je úplne super. No, tu sme na S19 Česko, kde máme Exis Var. Tu sme si povedali. Vlastne mám ten epic. A to je dosť blbý epic. 11. No a v žiadnom prípade to nevadí. To vadí už. Dobrý pancer. Makino tu pozrieme. Tak, ideme na pozemko. No, tu sme na S8 Českom, kde máme Boskiller 9, minus 9, som už bol, tu nemáme nič. Čiže Remus skúsime. Skúsime taký menší hodný zavzečík. Dobre, 4. Dúfam, že ma dobre počuť.
za chvíľu budeme nahrávať, no nahrávam 5 minút. Tendencia 2. Vlastne máme toto spomnú. A všimol som si, že nemáme myšku, takže musíme mať FC Barcelona predstavne. Pretože FC Barcelona je mode teraz. Ne? Napíšte do komentu, kto má rád FC Barcelona. Kto má rád FC Barcelona, napíšte do komentu -9. Áno. A ináč som veľmi smutný, lebo máme 4 pozretia na S2, nie na S2, na toto Game 2, to čo to mám timelapse, či čo to je zahovené. A vidíte, už máme. A tu sa presuneme na S4, kde máme, neviem, napríklad zabudol som X-Mac, áno. A som veľmi smutný, tam mám 4 pozrietia, z toho 2 dislikey a 1 dislike, či 1 like, no som tak popletený, no nevadí. A napíšte do komentu, že čo vám na tom vadilo, ako. Ja neviem, čo vám na to vadilo, tak napíšte do komentu, alebo tak, aby som vedel, že by som to mohol nejak zmeniť. Teraz bude taký vydržový diel. Ja vlastne to ešte nemám. Keď som získal rýchlo kľúč. No, presuneme sa na S3, kde máme náho exist. Budeme so zmenami. Tu máme Epic na 3 staty, ktorý je už dosť o ničom, ktorý by sme ho mohli vymeniť, keby to bolo niečo dobré. Takže tomto tu máme iba pošľaké veci. Tu si zoberieme, tu máme výdrž, ktorú si okamžite nasadíme, okamžite v tamto medzo. Výborne. Tu nemáme. Tu nemáme. To čo videl. Čertie. A tam na 12, čo mám na S19, či kde to bolo, tam už mám 3. Tak to je výborné. Dali sme kostia. Takže máme už 2 polcemka dole. Dali dneska. No, vydržala. A tam no. No, ešte si môžeme dať, čo tam. No, tu je hospodár. Pozrieme sa. Joj, škoda. Dajme sme tu tento. Tu mám exist. I tu som mal kúpiť tú nevadí. Prosím, prepáčte. Som mal kúpiť tú húlku. Nevadí. Skúsime si dať. No, tu by teoreticky aj mohol padnúť. Trošku poviem tak do 12. Pozrieme sa, jak prebieha tento súboj. Posledná huba. No, takže to sme nedali, nevadí, na minúce možno, na minúce padne určite podľa mňa. No, tu ešte máme toto a to bolo asi k tomuto videu všetko. Keď sa vám video páčilo, určite dajte like. Keď sa vám nepáčilo, tak napíšte do komentu, čo chcete, aby som zmenil. A to asi bude k tomuto videu všetko. Takže čo?